Aj keď Škoda Superb nikdy nemala verziu RS, ľudia mali stále k dispozícii silnejšie varianty, ale tento Superb posunul hranicu výkonu ešte ďalej. Majiteľ tohoto Superbu je z Holandska, ale rozhodol sa, že do ňu namontuje 5-valcový motor z Audi RS3 s výkonom 400 koní a 294 kW. Len pre predstavu, najsilnejší motor, ktorý sa montoval do trojkového Superba, mal 200 kW. Majiteľovi to asi prišlo stále málo a tak sa rozhodol výkon pomocou rôznych úprav zvýšiť až na 720 koní a krútiaci moment až na 800 Nm. Vďaka pohonu 4x4 a automatickej prevodovke dokáže vozidlo zrýchliť z 0 na 100 za 3,33 sekundy, čo je zhruba toľko času, za ktorý zrýchli na stovku napríklad BMW M5 F90 alebo Mercedes C63 AMG. Zo 100 na 200 vozidlo zrýchli za 6 sekúnd. Štvrť míľu auto zvládne za 10 sekúnd. Majiteľ na vozidle vykonal aj ďalšie hlavne vizuálne úpravy. Môžete si všimnúť napríklad veľmi výraznú zelenú farbu alebo taktiež veľmi zaujímavé kolesa, ktoré si na vozidle každý určite všimne. Veľmi zaujímavé je aj čierne logo alebo čierna mriežka chladiča, ktorú si majiteľ upravil podľa svojho gusta. Z vozidu si každý všimne 4 koncovky výfukov, ktoré vydávajú takýto parádny zvuk. Boli vykonané iba základné úpravy. Ale napríklad tu môžeme spomenúť zmenu hlavice radiacej páky alebo padla pod volantom, ktoré si majiteľ vylepšil a práve to sú veci, ktoré robia Superb dojem z celkového dizajnu. Taktiež pokiaľ by ste mali záujem sledovať profil o tomto aute, sledovať úpravy, tak sledujte profil Superb VRS3 a práve tá trojka odkazuje na model auta, z ktorého má táto Škoda motor. Samozrejme sa objavili aj ďalší ľudia, ktorí tvrdili, že ich Superb je rýchlejší, napríklad ako tento. Avšak to sú hlavne špekulácie, pretože nie každý si to auto bolo reálne zmerať a u tohto máme istotu, že tieto kone to má, pretože sa to objavilo na tomto YouTubeovom kanále.